Prečo Zelenskému hrozí politická smrť? A možno nie len tá. Na Ukrajine rastie napätie okolo amerického mierového plánu, ktorý počíta s uznaním časti ukrajinských území za de facto ruské. Hoci si diplomati vydobili v Ženeve isté ústupky, Zelenský sa ocitol medzi tlakom USA a hrozbou vlastných nacionalistov. Tí odmietajú akýkoľvek mier, ktorý by stal Ukrajinu územia. Riziko prevratu zosilnelo po augustových vyjadreniach známeho ukrajinského radikála Denisa Sternenka. Ten povedal, že ak by Zelenský v rámci mierovej dohody odstúpil územia, ktoré Rusi nedobili, bol by mŕtvolou politicky a potom aj skutočne. Na tento prezidentov problém upozorňoval predčasom aj historik Peter Hitchens, ktorý pripomenul, že nacionalisti z Azova ho už v minulosti varovali pred kapituláciou. Situáciu pre Kyjev zhoršujú korupčné škandály ukrajinskej politickej špičky, ako aj vládne rošády a neistota, či prezident ešte kontroluje svojich ľudí. Ak by odstúpil územia Rusku tak, ako je to v americkom pláne, mohlo by to spustiť lavínu. Potenciálnym vodcom ozbrojeného odporu by mohol byť veliteľ Andrij Bilecký, zakladateľ práporu Azov, ktorý má v armáde veľký vplyv a nie je naviazaný na prezidenta a jeho ľudí. Teórie o tom, že Zelenský plánuje útek do zahraničia a kupuje tam nehnuteľnosti, sa zatiaľ nepotvrdili, no náhla zmena nálad by ho mohla poľahky prinútiť hľadať útočisko na západe. Napríklad pod krídlami britského expremiéra Borisa Johnsona či amerických neokonzervatívcov, ako sú bratia Kaganovci, Viktória Nulandová či Bill Kristol.